Vážení diváci, srdečne vás vítam v ďalšom pokračovaní nášho rozprávania o dejinách Turzovky. V dnešnej časti sa budeme venovať cirkevným dejinám farnosti Turzovka od jej založenia až po vznik súčasného kostola. Palatín Juraj Turzo už v lokačnej listine Turzovky z roku 1602 zaviazal prvých Turzovčanov, aby čo najskôr postavili kostol a faru. Prvý drevený kostol v Turzovke bol postavený už v roku 1614, čoho dôkazom je tento zvon, ktorý daroval palatín Juraj Turzo v roku 1614 prvému drevenému kostolu, ktorý sa podľa ľudovej tradície nachádzal v záhrade domu rodiny Kučišovej, to jest na mieste dnešnej útulne svätého Jozefa. Tento zvon sa nachádzal, ako sme už spomenuli, v prvom drevenom turzovskom kostole. Následne po zburaní tohto kostola bol zvon premiestnený do súčasného murovaného kostola, kde slúžil až do roku 1873 a následne bol premiestnený do zvonice na cintoríne v Prednej Olešnej. V roku 2014 bol premiestnený do Mestského múzea v Turzovke. Pred jeho umiestnením do Mestského múzea bol zvon zreštaurovaný, bola utvorená nová drevená dubová zvonová hlavica a zvonová stolica. Taktiež samotný zvon bol teda zreštaurovaný, aby sa predišlo jeho prasknutiu. Ako si môžeme všimnúť, že spodná časť zvona je značne poškodená od udierania srdca. Rozmery zvona sú výška 42 cm, šírka 52 cm. Na čepci zvona sa nachádza latinský nápis, vyhotovený v renesančnej, respektíve novovekej kapitále. Nápis na zvone je zrkadlovo obrátený, čiže treba ho čítať sprava doľava. Nápis znie Comes Georgius Turzo Regni Hungarie Palatinus et locum tenens iudex cumanorum comes perpetus ar vensis et conciliarius sacre regie maestatis fieri curavit 1614. V preklade zaobstaral gróf Juraj Turzo, palatín a miestodržiteľ Uhorského kráľovstva, sudca Kumánov, večný oravský župan a radca svätého kráľovského veličenstva v roku 1614. Pri oprave zvona v roku 1959 bol aj vyrazený zápis o oprave zvona. Na tomto mieste sa podľa ľudovej tradície, ktorá je zachytená vo farskej kronike, nachádzal prvý drevený turzovský kostol zasvetený svätej Alžbete Uhorskej.
stál na mieste záhrady tohto domu rodiny Kučišovej a taktiež na mieste dnešnej útulne svätého Jozefa. Najstarším dokumentom, ktorý sa nachádza v našom archíve, je najstaršia turzovská matrika z roku 1694. Na jej úvodnej strane sa nachádza tento zápis. Na väčšiu Božiu slávu a česť kniha turzovskej farnosti, obsahujúca v sebe mena pokrstených, sobášených a zomrelých, odo dňa ustanovenia 25. februára roku 1694 kanonickým úkonom skrze vysokodôstojného pána Juraja Štetinaja, dekana a farára Byčianského, Juraja Jozefa Rybániho z Nedašoviec, prvého farára 25-ročného z Pazmanského kolégia. Nasledujú zápisy pokrstených. Prvý zápis je z 21. februára 1694, kedy bola pokrstená Dorota. Rodičia sú Jan Tkáčik a matka Dorota, krstní rodičia, odkiaľ pochádzala, z Vysokej, a legitimita. V tejto časti sa nachádzajú zápisy zomrelých. Dňa 27. februára 1694 zomrela istá Magdaléna Tkáčová, dcéra Matúša zo Zákopčia. A nakoniec nasledujú zápisy sobášených. Prvý zápis je z 27. apríla roku 1694, keď sa sobášili Šimon Čačan a Žofia Gandekova z Vysokej. Na konci tejto matriky sa nachádzajú veľmi dôležité poznámky, ktoré hovoria o postavení druhého dreveného turzovského kostola. Zápis znie: kostol od základov novo postavený, bez veže, skrz dôstojného pána Juraja Rudinského, farára licenciáta roku 1692. Nasleduje zariadenie kostola a liturgické predmety, ktoré sa nachádzali v kostole. Nachádzame sa pri farskom kostole Nanebovzatia Panny Márie, ktorý bol postavený v rokoch 1757 až 1759 v barokovom štýle. Základný kameň stavby bol položený 4. júla 1757. Kostol bol postavený s materiálnou a finančnou podporou Byčianskeho panstva, ktorého majiteľom boli Esterházyovci. Kostol bol slávnostne konsekrovaný 10. augusta 1834 nitrianským biskupom Jozefom Wurmom k úcte blahoslavenej Panny Márie Nanebovzatej.
Tento vzácny dokument, kanonická vizitácia z roku 1767, ktorú vykonal nitrianský biskup Ján Gustíny, nám hovorí o histórii súčasného farského kostola. V úvode sa nachádza popis samotného kostola. Je to napísané v latinskom jazyku. V preklade s materiálnou a značne tiež finančnou pomocou vznešeného pánstva tento nový a majúci prijať množstvo ľudu prispôsobený kostol roku 1759 skrz samotných farníkov od základu je postavený k úcte blahoslavenej Panny Márie na nebovzatej, avšak nie je konsekrovaný ani dotovaný, ktorého celá štruktúra je murovaná a klenbou ukončená a celá jasná. Okná do výšky predĺžené, ktorých je 10, jedno je nad oltárom a predstavuje oko Božej prozreteľnosti. Otvorený je k nemu prístup dvoma vchodmi, lebo tretí vchod bol zamurovaný a slúži ako Boží hrob. Nachádzame sa v interiéri farského kostola na nebovzatia Panny Márie. V minulosti sa v oblúku sanktuária, kde je dnes znázornený výjav poslednej večere, nachádzal rodový erb Esterházyovcov a okolo neho latinský nápis v tomto znení. Hodina, deň, rok, veky uplynú narodeným, otcovia pomru, ale na veky bude žiť chvála Svätej Kráľovnej na nebovzatej v tomto chráme, ktorý postavil knieža Pavol z rodu Esterházy. Hlavný oltár bol vyhotovený súčasne s farským kostolom, ktorý bol dostavaný v roku 1759. Avšak súčasný oltárny obraz, ktorý znázorňuje na nebo vzatú Pannu Máriu, bol namaľovaný až v roku 1801 neznámym tešinským maliarom. Pred týmto obrazom sa tam nachádzal obraz svätej Alžbety Uhorskej, prvej patronky kostola, a tento obraz bol prenesený zo starého kostola. A následne v roku 1801 bol nahradený súčasným obrazom. Nad oltárnym obrazom sa nachádza socha na nebovzatej Panny Márie, okolo ktorej sú anjeli. Úplne na vrchu sa nachádza oko Božej prozreteľnosti. Nad stĺpmi sú sochy uhorských kráľov svätého Štefana I. a Ladislava. Nižšie sa nachádzajú sochy svätého Árona a na pravej strane svätého Jana Krstiteľa. Po boku oltára sú sochy svätej Barbory, svätého Valentína a na druhej strane sochy svätej Kataríny a svätého Blažeja. V strede oltára sa nachádza svetostánok, tabernakulum, v ktorom sa uchováva sviatosť oltárna. V kostole sa ďalej nachádzajú dva bočné oltáre,
Na tomto bočnom oltári sa nachádza obraz Božského srdca Ježišovho. V minulosti sa tu nachádzal obraz škapuliarskej Panny Márie, pretože vo farnosti existovalo bratstvo škapuliarskej Panny Márie. Do oltára bola v roku 2009 zabudovaná relikvia blahoslavenej sestry Zdenky Schellingovej, ku ktorej naša farnosť prejavovala veľmi veľkú úctu, pretože keď v roku 2003 pri oprave farskej veže spadol s nej robotník, ktorý bol vo veľmi zlom zdravotnom stave, farníci sa prihovárali blahoslavenej sestre Zdenke a tento robotník sa zázrakom uzdravil. Na druhom bočnom oltári sa nachádza obraz Bolestného srdca Panny Márie. Pôvodne sa tu nachádzal obraz svätej Barbory z roku 1799. Okolo obrazu sa nachádzajú sochy svätého Jana Nepomuckého a svätého Ignáca z Loyoli. Na vrchu sa nachádza podoba Krista Spasiteľa nesúceho kríž. Baroková kazateľnica údajne pochádza z roku 1747, čiže by bola prenesená ešte zo starého kostola. Nachádzajú sa na nej obrazy troch cirkevných otcov, svätého Augustína, svätého Gregora Veľkého a svätého Ambróza. Nad kazateľnicou sa nachádza reliéf svätého Jána Nepomuckého a baldachín, ukončený krížom. Dôležitým miestom, v ktorom boli pokrstení všetci Turzovčania, všetci naši predkovia, je táto krstiteľnica z roku 1842, ktorú zakúpil niekdajší farár Jan Lacko. Na stene sa nachádza reliéf, ktorý pochádza už z čias výstavby kostola. Je na ňom znázornená holubica ako symbol Ducha Svätého a krst Pána Ježiša. Vôbec najstaršou pamiatkou v tomto chráme je tento kríž, ktorý podľa odborníkov, kunsthistorikov, by mohol pochádzať ešte z prvého dreveného kostola a následne tu bol prenesený. Ďalšou vzácnou kultúrnou pamiatkou v našom chráme sú vyobrazenia krížovej cesty od významného slovenského maliara Jozefa Božetecha Klemensa, ktorý na objednávku farára Františka Tagányho vyhotovil v roku 1871. Tu sa nachádza obraz ružencovej Panny Márie od maliara Jozefa Božetecha Klemensa, ktorý ho namaľoval v 70. rokoch 19. storočia. Okolo postavy Panny Márie držiace Ježiša sa nachádza 15 vyobrazení tajomstva ruženca. Súčasný orgán pochádza z roku 1927. Vyhotovila ho
česká firma Rieger z Krnova. Posvetil ho farár Karol Točík na Veľkú noc roku 1927. V strede chorového parapetu sa nachádza časť pôvodného orgána z roku 1799. V kostolnej veži máme zachované aj staré vežové hodiny z roku 1907, ktoré boli vyhotovené významnou hodinárskou firmou z Viedne Emil Schauer. Nachádzame sa vo veži farského kostola v priestoroch, ktoré sú naozaj unikátne a ktorý bežný človek nevidí, nakoľko je tu veľmi obťažný prístup. Nachádzajú sa tu 4 zvony. Tu je najväčší z roku 1926, ktorý bol postavený zásluhou Turzovčanov žijúcich v Amerike, ktorí spravili veľkú zbierku. A tento zvon. Ďalej máme 3 zvony z roku 1921, ktoré sú zasvetené svätému Cyrilovi a Metodovi, ďalej svätému Andrejovi Svoradovi a Benediktovi. A spomínaný najväčší zvon je zasvetený úcte Najsvätejšej Trojice. Všetky boli teda vyhotovené za čias správy farára Karola Točíka. Pôvodné zvony, ktoré boli vo farskom kostole už od jeho postavenia, boli zrekvírované počas prvej svetovej vojny. Tu sa nachádza rabkáč, ktorý v minulosti sa používal vo veľkonočnom trojdni, kedy boli zaviazané zvony a rabkalo sa na Veľký piatok a Bielu sobotu. A túto tradíciu sme obnovili spolu s Otom Gregorom, spevákom, a pokračujeme v nej aj naďalej. Týmto ukončujeme dnešné rozprávanie o dejinách farnosti a nášho kostola a tešíme sa na ďalšie pokračovanie. Dovidenia.